Stěžujeme zlato od nepaměti, ale nic z něho nemáme. Každý rok vraciame zlato. Vraciame naše zlato? Áno. Zlato ste získali vlastnou prácou. Tak patrí vám. Syn môj, radšej už mlč, lebo privoláš na nás nešťastie. Urobíme, ako rozhodneš. Nakladajte. Dobre teda. Hnoj? Hnoj! Poďte, toho máme dosť! Poďme! Nahodíme jim! Tu máš! Otec! Otec! Je to moja vina. Zdá sa mi, že nás niekto sleduje. V každom tieni už vidíš strašidlá. Nechoď tak blízko. Zakrúti sa ti hlava. Už nemôže. Prečo? Je tu hĺbka. Už sa mi zakrútila. Striehne na nás. Stále nás ohrozuje. Au! Čo mi robíš? Jerry! Rýchlo preč! Čo je? Divoké včely, hýb sa! Včely! Utekajme! Prečo si tu nevzal radšej mňa? Prečo si taký krutý? Na čo potrebuješ aj deti? Tak hovor, čo mlčíš. Preklínam ťa, počuješ ma? Ja diva ťa preklínam. Aj nám ublížil, nie len tebe. Dajte mi pokoj, ja nič neviem. Preklínala si ho. Plakala. To iba za mojou sestrou. Je ešte dieťa. Dnes ráno si ju vzal. Vy dávate ľudí, nie zlato? Zlato je vzácnejšie. Človek zostarne a zomrie. Zlato je však večné. Jeho krása nikdy nepominie. To je strašné. Zlato je vám viac ako dieťa. Nie. Padol na ňu los. A ten si nevyberá. Rok čo rok. Idú tí, na ktorých los padne. Je to náš údel. Od nepamäti. Zladuch.
Bože, padne to na nás, rýchle! No tak, vstávaj, hýb sa, výchrica je tu, pojď! No, zabije nás to! Jsi ty? Je tu. Blízko. Skúšal som všetko. Veľká obeť. Čože? Jedine veľká obeť. Veľká obeť. To je ono. Obeť. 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 Čo je viac ako život? Môj však asi nestačí. Rieka ma nechce. Vracia ma späť. Čo robíš? Nechaj ma. Musím sa obetovať. To je márne. Sám nič nezmôžeš. Môžeme iba spolu, my obaja.